Hlasna truba. Bacze, a kam sa chystáte? Do doliny voza volky požičať. Čo zase vyzvedáš? Však vieš, že ideme vlnu predať? Nevyzvedám, len na také otázky v e-maile odpovedám. A máte ešte valašku po dedovi? Joj, takú vzácnosť. Na povale ukrývam. Na povale? Na povale. Tam máte aj opasok s dukátmi vybíjaný a fujaru z javora. Vari, to tam všetko nevytrubuješ. Nebojte sa, to si len na čete vypisujem s kamarátmi. Voľačo sa mi na tom nezdá. Nestrachujte sa, nie som malý. Ráno sa vrátim, postráž celý salaš. Jano, vstávaj, už sme doma. Kam sa nám vlna podela? Joj, okradli nás. Čo si popísal na tom internete? Aké fotky si tam dal? Sem s tým klopkom do paroma. Všetko vzali. A ty si zostal s holým zadkom. Dajte si pozor, čo prezrádzate na internete. Aj z fotografie sa dá zistiť, kde bývate a čo máte doma. Môže vás niekto okradnúť.